Pekný deň vám dnes želáme z lekára a imunity. Dnes máme tému bežanie alebo beh ako taký a ja verím, že nielen potešíme všetkých tých, ktorí behajú, ale hlavne inšpirujeme tých, ktorí ešte nebehajú. Pochopiteľne, keď hovorím o lekárovi, tak je tu pán docent Kužela. Ahoj, Lacko. Ahoj, pekne pozdravujem. A keďže hovoríme o behaní, tak je tu s nami Kika Kocian. Ahoj, Kika. Ahoj, čau, čau. Hneď otvorene musíme prezradiť, že ide o moju veľmi zlatú dcéru, ktorá bola láskavá, ochotná a obetavá. Keďže všetci bežci behajú a nikto nedobehol až sem. Naozaj, Kika, veľmi si to vážim, pretože chceme sa s divákmi a poslucháčmi podeliť o to, ako je dôležité, aby sme v našom živote dokázali nájsť miesto aj pre beh, pre túto skvelú aktivitu, ktorá či máme 5 alebo 50 je málo, 80 stále je nesmierne dôležitá. Mm-hmm. A Laci, skôr ako dáme Kike priestor, že prečo beha, ja už trošku poznám od povede, ale budem rada, ak sa s nami podeliš. Prečo je beh taký dôležitý? Aké máme nejaké zaujímavé štúdie ohľadom behania? Jasné. Je toho tak strašne veľa, že to by sme akože tu boli do nekonečna dlho, ale skrátene povedané, ukázalo sa okrem toho, čo sme vedeli, lebo vedeli sme, že beh je ozaj pre naše srdiečko výborný, lebo rozpumpuje, cievy rozťahuje a tak ďalej. Vedeli sme, že pre endorfíny, lebo dobrá nálada po behu určite áno. To znamená, toto všetko sme vedeli. Čo nám posledné roky doniesli je to, čo sme netušili, že prečo tomu tak je a je to z veľkej časti aj preto, že ten beh ovplyvní zloženie mikrobov, ktoré žijú v našom hrubom čreve. No a toto naozaj akože zaujíma teraz vedcov z celého sveta pre jedno. Lebo okej, jedna vec sú zdravotné aspekty, ale tí vedci športoví sa vrhli na to z pohľadu, či vieme týmto pádom aj zvýšiť výkonnosti našich športovcov. A ukazuje sa, že áno. Čiže naozaj ono to všetko so všetkým krásne súvisí. A teda to chcem povedať, že nielen stravou, dobrým zložením taniera, ale aj správnym, či už behom, alebo aspoň rýchlou chôdzou, vieme ale, že veľmi významne dopomôcť k nášmu nielen dobrému črevnému, ale aj celkovému zdraviu. Tak teraz dáme priestor tebe, Kika, že keby si sa dokázala trošku možno vrátiť späť a povedať si, že prečo si začala behať, teda povedať nám, prečo si začala behať, čo ťa k tomu viedlo a aké máš možno také plány s tým behom, ako si to predstavuješ? No, tak ja som v podstate začala behať akože asi veľmi skoro. Ja behám viac menej, že od detstva. Áno, akože bola si inšpiráciou do istého, ako do istej miery, hej, to si ľudia ukazuje na seba, tak čo poviem, hej. Ale nie, je to tak, že ty si športovala tiež od malička, ja tiež mám veľmi dobrý pozitívny vzťah k športu ako takému. A v podstate asi takých 5 rokov, 6 rokov dozadu možno som začala naozaj, že behať. Behať znamená, že trošku dlhšie trasy. Ako dlhšiu trasu rátam, že 10 kilometrov? No, 8 plus by som povedala. Dobre, 8 kilometrov a viac. Bolo to viac menej z tých časových dôvodov, že v podstate už tá, povedzme, že pol hodina mi prišla málo. Som bola taká, že vybehaná, že naozaj takých tých 5-6 kilometrov si dám. Ešte chýbalo niečo. Áno, jasne, už som chcela také, že kľudne, že tu ich 45 minút, hodinu si bez problémov odbehnem. A to bolo takých 5-6 rokov dozadu. No a vlastne dôvody na to, prečo som začala, boli presne, že no, tak samozrejme, ja som potrebovala pohyb, nejaký kardiopohyb z hľadiska príjem, výdaj. Jasne. To sa priznám, že ja mám veľmi veľký príjem, veľmi rada jem, ľúbim jesť a tým pádom som to potrebovala nejako vyvažovať. A ten beh bol asi také najprirodzenejšie kardio, ktoré som mohla robiť. Aj najefektívnejšie. Rozumiem, v tomto jasne. Bode. Okay. Ale samozrejme, bol tam veľmi podstatný aj ten aspekt toho, tých endorfínov. Takého toho naozaj, že mentálneho upokojenia, že človek, či už beha, dajme tomu, že s hudbou alebo bez hudby, tak má proste priestor sám pre seba na myšlienky. Aj som premýšľala nad veľa vecami, problémy, ktoré som, dajme tomu, počas toho dňa mala, tak zrazu počas toho behu som našla riešenia, ktoré som proste nečakala, že mi tam napadnú. A hlavne ten pocit pobehaní je droga. No, pre mňa, je bez debaty. A to som super, ešte netušila, super, že má to dobrý vplyv na moje črevo, hej? Preto nám pán docent povie, musím povedať o pánovi docentovi Kuželovi, že ty si naozaj, zase nehovorím, že ty si fantastický bežec. Ty proste, no, fantasticky ne, ale no, rád behám. Ale rád beháš a ešte k tomu aj rád chodíš peši. To tak sú dve veľmi dôležité veci. To znamená, vy dvaja máte určite, prepáčte, že tak poviem, ale určite zdravšie črevo v tejto chvíli ako ja. Ale to nie je zas to. No, počkaj, idem. Ide mi teraz len o to, aby sme sa s divákmi podelili o to, že super, že beháme, ale chce to zrejme aj nejakú pravidelnosť. A teraz mierim k tomu, že ak niektorý z dní nestíhaš, nejdeš behať, pociťuješ na sebe nejaké zmeny, napríklad nervozitu, depresiu? Áno,
extrémne. Veľmi to pociťujem, ale zase je pravda, že ja som možno, že... Závislá. Závislá, mm-hmm. respektíve o mne sa hovorí, že som proste prehrotený športovec, mm-hmm. lebo ja naozaj, že pokiaľ nemám denne, že pohyb, tak viem byť, nechcem povedať, že viem byť nepríjemná, ale veľmi to na sebe pociťujem mm-hmm. a potom sa s tým snažím nejak vedome pracovať, aby som nebola na ľudí zlá. Ale ja to prirovnávam k tomu, že keď je človek hladný. Tak mm-hmm. ľudia, keď sú hladní, tak proste reagujú podráždenejšie a podobne. A ja som taká, keď nešportujem, že proste reagujem občas tak, že oprsklejšie, ale akže pracujem na tom. Prepač, teraz si nájde na teraz vybehaná. Som... aby sme vedeli, čo nás čaká. Idem behať dnes večer, môže byť pokojný všetci. Ale nemala som ľahký deň, takže zvládam to ešte celkom dobre. Opatrne sa byť. Hej, radím vám. Ale určite to pociťujem a hlavne to telo si, aj telo, aj mysel si sama ako keby vypýta. Ale zase na jednej strane musím povedať, čím som staršia, tak ako keby si dávam, možno tak, že počúvam viac svoje telo, lebo tiež som mala občas obdobia, kedy som bola, že každý deň som musela ísť behať, lebo proste potrebujem to, aj keby zetory padali v daždi, 36 stupňov vonku, nevadí, idem, lebo potrebujem. A teraz som už skôr taká, že si uvedomujem, že to doliehalo na moju ako keby regeneráciu, že už mi to nerobilo dobre a že som zbytočne tlačila na pílu, krčovateľi mi nohy a iné veci. A teraz som taká, že kľudne si zabehám, že raz za 2-3 dní. Samozrejme robím iný šport, ale proste ten beh nie je úplne... Čiže nemáš momentálne na dennej báze? Nemám momentálne na dennej báze, možno každý druhý, každý tretí deň. A ideš tedy, keď máš potrebu, že OK, tak došla tá potreba, alebo si si urobila, že schedule, že každý druhý, tretí? Idem viac menej teraz tak, že keď mi dojde potreba, okay. alebo otvorene priznám, že keď mám že náročnejší deň, rozumiem, tak, tak kvôli hlave vyvetrať. Jasne. A hlavne, čo je na tom super, iba dokončím, je vlastne to, že cítim na tom, že som lepšie zregenerovaná, tým pádom mám aj lepšie tempo, super. Aj mi to ľahšie ubieha, aj mám z toho lepší pocit. Chytím sa slovička, aj mi to ľahšie ubieha, pretože to je veľmi dôležité. Chcem vedieť, či spoznávaš na sebe, a teba sa hneď pýtam, pán docent, do akej miery, hovoril si, že ovplyvňuje behanie naše trávenie, náš mikrobiom a tak ďalej, môže takáto pravidelnosť pomôcť? Teda respektíve pýtam sa, vidíš alebo máš problémy, dajme tomu, so svojím trávením a s nejakými prejavmi, ak nebeháš, alebo si to ešte neodsledovala? Vieš, k čomu mierim? Že chceme divákom vysvetliť, že fakt hýbte sa, pretože ten šport je fajn a ty si živý vzor teraz, príklad. Určite má to na to vplyv. Že má, u mňa to je napríklad spojené s tým, že aj tá strava je iná v dni, keď nebehám. To treba podotknúť, že ja to tak mám proste nastavené. Ale áno, ten metabolizmus, keď človek iba sedí, nič nerobí, teraz samozrejme niekto nemá priestor každý deň športovať alebo niečo, ale samozrejme, že ten metabolizmus je trošku inak nastavený a tým pádom je fajn sa naozaj aj prejsť alebo niečo, proste nejak sa rozhýbať, to nemusí byť vyslovene, že beh, ale áno, ja to na sebe pociťujem, ale či už to je beh, alebo je to, ja neviem, badminton alebo nejaký iný druh športu, tiež opäť raz relatívne živý šport. Kardio, áno, to môžeme klasifikovať, tak určite to má vplyv na to, že to trávenie je ľahšie, všeobecne pocit telesný je ľahší, taký odľahčený. A aj tie endorfíny k tomu samozrejme pomáhajú, hej, že ono to všetko ruka v ruka. A teraz počúvaj pána docenta. Endorfíny, začneme endorfíny. Lebo naozaj sa ukázalo, keď sa porovnávala skupina ľudí, ktorí mali depresiu a podelili sa na tých, ktorí behali a tí, ktorí ostali len na liekoch, tak stačilo behanie a bolo to úplne rovnako silné a účinné ako tí, čo brali lieky. Ja tomu čiže verím. Behanie, preto tá hlava naozaj krásne. A to je preto, lebo máme prepojenie hlavu s črevom. Naozaj, tam sú niekoľko dráh, od nervových dráh, cez hormóny, cez tie naše mikroby. Toto všetko, takto sa rozpráva neustále, jak my sa teraz rozprávame, my skončíme rozhovor, ale oni sa rozprávajú ďalej. Čiže to je tá jedna vec. Ale druhá je naozaj, čo sa ukázalo, že tá pravidelnosť pohybu na ideálnej dennej báze by mala byť. Ideálne, preto hovorím, však není proste každý deň niekto letí, neviem čo, robota, ale keď sa dá aspoň tých 30 minút denne venovať sa nejakému, a preto aj to správne robíš, to striedanie, lebo naozaj sa ukázalo, že ten jednosmerný šport tiež není úplne optimálny. Čiže aj ten beh striedať s chôdzou, alebo ja neviem, bicykel, plávanie, čokoľvek. Lebo to je jedna vec, to kardio, čo spomínaš, lebo áno, sa ukázalo, že športovať do
ľahkého zadýchania, ktoré mi umožní počas behu ešte vetu povedať bez toho, aby som a odpadol. Áno. Čiže viem ju dopovedať a to je to takéto kardio 2, ktoré pomáha, dobrá zóna, ale to treba striedať aj trošku so silovým športom. Aj o tom si budeme rozprávať, lebo to je veľmi dôležitá téma, ktorá tiež tu zaniká. Naozaj není to hanbou chodiť do fitka a není to len o tom, že pred zrkadlom dvíham činky. Naozaj to potrebuje naše telo. Čiže toto, aby sme si ujasnili. Jak ten pohyb potrebuje aj toto. A teda náspäť k tomu pohybu naozaj sa ukázalo, že keď sa to robí, že 30 minút alebo pravidelná báza, alebo 150 minút týždenne, lebo naozaj dokonca ešte aj pre tých, ktorí povedia, že nemám čas, tak sa ukázalo, že aj rozdelená dávka je dobrá. Čiže 15 minút ráno, 15 večer. Nevadí, vôbec nevadí. Ale cvičiť. Ale proste nové si nájsť ten... Pre tých najhorších takých tých, čo potrebujú toho nejakého pohoniča, tak kúpte si hodinky, tie vám presne povedia, it's time to go, je čas, hýb sa. A keď nie, keď to mám v hlave, o to lepšie. No, neviem, či ma tento podcast nebudú stať hodinky, ale dobre. Jednoznačne, hej. Poďme k tomu, povedali sme si výhody, hovorili sme o strese, prekrvuje mozog, zlepšuje pamäť, behanie. Prekvapilo ma, že predlžuje priemernú dĺžku života až o 10%, tak beháme. To som si doštudovala, to, že kardiovaskulárny systém je v kondícii, ale my sme sa rozprávali s pánom docentom ešte aj o tom, že musíme spomenúť, aj keď sa to niekto nemôže behať, že kto by určite z vás nemal behať, tak samozrejme, ak máte poruchy so srdiečkom, ak máte problémy s kĺbami, tak do toho nechoďte. A tam prípad, že prerušujem problémy so srdiečkom, ja všetci vedia, vieme, verejne áno, vedia, vieme, že áno. Som prekonal infarkt. A naozaj môžem povedať sám na sebe, však sa stretávame každú sobotu, áno. Behávam. Nebolo to ľahké po infarkte, nezačal som, že z intenzívky rovno som začal behať, ale presne som si prešiel. Prvý kilometer, druhý, striedal indiánsky beh s chôdzou, rýchla chôdza a proste to prišlo. Ono to ako nebolo, že za týždeň, za mesiac, ale do roka, do dňa zrazu som zistil, že OK, ja som naspäť a dá sa to. Čiže naozaj netreba zabudnúť na to, že všetko sa dá, len treba pomaly, postupne a s mierou a o hlave. A máš to v hlave. A my sa práve snažíme dostať do vašich hlav, aby ste pridali do svojho životného štýlu buď rýchlu chôdzu, alebo behanie, alebo niečo z kardia, o ktorom tu dnes hovoríme. Prepačte, len ja som ešte dôležitú vec chcela povedať, že my sme dnes chceli ešte vyspovedať aj ortopéda, aby nám povedal svoj názor. Ale zistili sme, že ortopédi nám vždy povedia len, že jedna vec je beha, ale hlavne nám povedia, že musíte mať zdravé kĺby a tak ďalej. Všetko to je dôležité, kým sa pustíte do behania, fakt si dajte spraviť aspoň aké také vyšetrenie, na čo máte. A úplne ešte k tomu, že ako, aby ste nebehali, ak máte veľkú nadvahu. To je zrejme dôležitá vec, aby sme ju povedali, že tie otrasy, ak máte väčšiu nadvahu, vám môžu viac ublížiť ako pomôcť. A teraz sa vraciame k vám, pretože už Láco povedal, ako sa po infarkte vrátil do kondície a od teba chcem, možno nás teraz sledujú tvoji rovesníci alebo aj mladší, ale možno, že aj starší, že či máš nejaký taký tip na to, ako sa do toho behania postupne pustiť. Že či teda skutočne začať nejakou dlhodobejšou chôdzou a ako si na sebe zistila, koľko dáš, lebo môžem pokojne povedať, že si nedávno odbehla polmaratón, ale takým spôsobom, že doteraz sa z toho ja spamätávam. Jaký bol čas? Pod 2 hodiny som mala. Áno, super, aj moja manželka dala, Martinka dala tiež Amsterdam pod 2 hodiny. Martinka, obidve vás chválim. Pozdravujeme touto cestou. Martinka, dúfam, že ty odo mňa nebudeš chcieť hodinky. Už má. Tak skús. Ja by som v prvom rade ešte k tomu, aj čo sme sa bavili doteraz, aj čo teda Laco povedal, chcela povedať, že určite šport je pre mňa veľmi pocitový. A x-krát sa aj mne stalo, že som proste vybehla, že si idem teraz nastavenie mysle, že idem si zabehnúť 10 kilometrov a asi na 3. kilometri som myslela, že ma porazí. A v tomto prípade by som každému, či už nejakému profesionálovi alebo teda pokročilejšiemu bežcovi alebo nejakému začiatočníkovi povedala, že počúvať svoje telo, zbytočne to nehrotiť, lebo naozaj väčšinou vtedy je človek inklinuje k tomu, že sa zraní a potom to nie je dobre. Hlavne z toho potom nemá ani dobrú, príjemnú asociáciu, alebo ako to mám povedať, a tým pádom treba počúvať svoje telo. Ale ako začať? Pomaly, postupne. Asi by som skôr začala sa sústrediť, že behať nejaký časový úsek. Hej, to znamená, neviem, teraz si idem zabehnúť, že skúsim 20 minút. Hej, alebo že mám 20 voľných minút, môžem ich alokovať nejako a rozhodnem sa, že tak idem von na vzduch si zabehať. Hej. Samozrejme, keď niekto chce ísť do posilňovne na bežiaci pás behať, tiež nie je problém. Ja som skôr typ, čo... Pán Kapuš nám toto minule spomínal. Áno, áno, však akože sú takí, akože vôbec nesúdim nič, je to super práve, že ja potrebujem trošku vnemi okolo a tým pádom chodím behať radšej von do prírody a potrebujem čerstvý vzduch.
A ja som sa nemala v Bratislave narodiť, som niekde v Tatrách alebo kde. Ale určite, že radšej postupne, pomaly poviem si, že neviem, skúsim odbehnúť 20 minút. Prepáč, to znamená, ty neberieš väčší ohľad na to, respektíve nemáš metu, že prejdem 10 kilometrov, ale naopak idem si zabehať 20 minút. Nie, ja už beriem ohľad na dĺžku trasy, lebo ja už som v tom stave, kedy už vlastne pracujem ako keby so svojimi nejakými limitmi a už ich chcem pokorovať. Dobre, ale my začíname. My máme... Keď začína. Keď niekto začína, tak naozaj by podľa mňa sa nemal sústrediť na tie kilometre, ale mal by sa sústrediť v prvom rade na čas. Hej, to znamená, ideme si na 15 minút, 20 minút, na pol hodinku zabehať. Popri tom sledujem, ako to zvládam kondične, ako popri tom dýcham, ako dávam nohy, lebo to tiež nie je, že idem si len tak zabehnúť. Ten beh má ako každý šport svoju techniku, ktorú keď človek nerobí dobre, tak si vie veľmi poškodiť. Všeobecne akože aj kĺby a podľa mňa akože úplne všetko. Čiže musí na to dávať pozor. A keď si toto ako keby, že párkrát odbehne, povedzme tých 20 minút, odbehne si to, zistí, že toto je vlastne pre mňa príjemné, je to v pohode, nie som taký zadýchaný, moje plúca, moje srdce to všetko zvládajú, nohy ma nebolia, tak potom by som začala ako keby behávať, že viac. Podľa mňa potom toto je ten bod, keď už mám ako keby, už som si na to trošku zvykol, je ten bod, keď sa do toho možno môže začať trošku investovať, čo je podľa mňa tiež je obrovské. Za tie hodinky. Akože áno, smejeme sa, ale je to podľa mňa súčasťou toho, že topánky sú úplne, že alfa omega, lebo správna topánka je úplne to najdôležitejšie. Rovnako treba dávať pozor na povrchy. Čiže je iná topánka na betón, iná na trail, do lesa, iná je na proste rýchlosť. Hej, že keď už napríklad ja pracujem s rýchlosťou, že chcem behať stále rýchlejšie, iná topánka opäť raz. Čiže trošku sa začať ako keby v tom vzdelávať a dávať si pozor na to, aké mám topánky, aké mám povedzme tenisky, aké mám, pardon, hodinky. Či mám čo som si všimla, že my sme tu obidvaja. Ja mám, ale... Ja mám aj taký. Ja mám oba. Ja mám iba jeden. Môžem ťa na tomto mieste zastaviť, pretože teraz by som chcela, aby sme trošku spojili nádoby v tom, že chodíš behať nalačno, alebo sa ti to nedarí a chcem od teba počuť, čo je pre trávenie, aby to malo tú kontinuitu, to spoločné naše črevo. Čo je dôležité? Môžem si dovoliť behať pred, teda jesť pred behom? Ja som si vždy dávala, som sa ťa na to pýtala pred 30 rokmi, kávičku nalačno a išla som makať. U každého to môže byť iné. Povedz nám tvoje a potom sa dostaneme. Kedy si som behávala, napríklad, že keď som začínala s behom, som behávala nalačno. A aj mi to fungovalo. Ja som človek, ktorý celý život neraňajkuje. Čo dúfam, že teda... Ale proste mi to nevyhovuje. Ja mám svoje prvé jedlo dňa relatívne neskoro, ale mne to vyhovuje. Ja som si to otestovala. Behávala som nalačno, ale napríklad teraz už behávam skôr podvečer. Že mala som obdobia, kedy som behávala, že ráno, ale teraz práve, že podvečer až večer po práci, presne kvôli hlave. Jasne. Že už to mám tak, že potrebujem ako chyby po tom celom dni mať tú hodinu pre seba, vyvetrať sa, trošku na iné myšlienky prísť a zabudnúť na robotu. Ale tiež som proste si, myslím si, že každý si to musí otestovať podľa mňa, že prešla som si aj fázami, kedy som behávala ráno nalačno a teraz naopak to mám tak, že úplne v pohode sa najem, samozrejme mám nejaký čas a potom dajme tomu o nejakú polhodinku, hodinku si idem zabehať a funguje mi to. Okay. Tak a teraz čo máme robiť, aby to bolo zdravé aj pre hlavu, aj pre črevo? Toto isté, naozaj počúvať svoje telo, lebo naozaj sú ľudia, ktorí odbehnú všetko nalačno a ten výkon majú lepší, optimálnejší, ale keď chceme vedu, tak veda hovorí, že teoreticky by sme mali mať ten odstup medzi jedlom a tým veľkým výkonom. Ja hovorím také, že rekreačné behanie, ale veľké behanie, kde ten výkon, pardon, je väčší, tak niekde na úrovni 2 hodiny. Čiže tam by mal byť odstup. Ale to hovorím naozaj už o nejakom športovom veľkom behaní. Čiže rekreačné, naozaj vláčno, kľudne, najedený, kľudne, káva, dokonca káva zlepšuje výkon. Čiže sa ukazuje... To si mi povedal. Preto som to tak robila. A potom ešte, pardon, prepáč, teraz ma napadlo, keď si hovorila, že polmaratón sa ukázalo, a to nie je u polmaratón. Ja som behala nalačno inak, polmaratón. Aj moja žena. Úplne normálne. No ale dá sa to všetko. Dokonca máme takého kamaráta, ten ešte pri behu ani nepije, čo teda neodporúčam, lebo ale proste jeho telo je také. A nové dáva takisto polmaratón. Čiže fakt je to vysoko individuálne počúvať svoje telo. A teraz naspäť tomu maratónu, polmaratónu. Maratóncom
zobrali stolice a zistili, keď porovnali s nebežcami, že majú pomnožený jeden mikrob. Hľadali, zistili, že sa volá taký, že velonela. A ten mikrob urobil to, že tí, ktorí ho mali viacej spomedzi tých maratóncov, tak boli rýchlejší. To znamená, začali, že OK, tak v čom ten mikrob urobí tú vzácnosť, že sú rýchlejší? A on žije z kyseliny mliečnej. Čiže on vlastne zjedol tú kyselinu mliečnú, čo robí svalovinu a svalovicu a teda horší výkon. A tým pádem tí ľudia dlhšie zabehli. Tak potom opačne zobrali ten mikrob a dali myšiam, ktoré behajú v tom kruhu, a zistili, že dali mikrob do myši a myš zabehla o 13% ako tá, ktorá nemala ten mikrob. Presne. Čiže presne celý svet zase teraz hľadá, ako dať do športovcov velonelu. Ja som čakala, že povie, že celý svet teraz hľadá tie myši. Ja, uvybehli, rozprchli sa, keby náhodou túto behali. Ktoré sa rozbehli. Povedal si pitný režim. No. A to je veľmi dôležité, pretože takisto ľudia, ktorí sa púšťajú do behu ako takého, či už rekreačného, o ktorom sa rozprávame, alebo možno do tej rýchlej chôdze, a ja verím, že niektorých ľudí, ktorí nás sledujú, aj trošku pomkneme alebo teda podpichneme k tomu, aby sa nebali, aby sa pustili do tej rýchlej chôdze, či už do schodov, alebo tak ďalej. Ale teraz sa idem pýtať na to, ako piť, čo piť, koľko piť, mám pocit, že aj možno pri staršej vekovej kategórii ten pitný režim býva taký potlačený a zrejme je dôležitý. No, za mňa tekutina, ktorá neuznaná je voda. Lebo naozaj to je ďalšia živina. Stále hovoríme o bielkovinách, cukroch, tukoch a nikto nehovorí o vode. Bez vody umreme najskôr. Keď nepijeme, umreme o mnoho rýchlejšie, ako keď nejeme. Číslo 1. Číslo 2. Celý svet to uznal až do tej miery, že napríklad v Amerike nemajú, tak jak to už aj u nás máme, že spánkové laboratória, fyziolaboratória, čiže jak sa hýbeme, ale majú hydratačné laboratória. Čiže normálne to sú výskumné ústavy o stovkách ľudí, ktoré skúmajú vplyv vody a jeho blaha na naše telo, na zdravie, na celkové fungovanie. Lebo áno, jak hovorím, je to základná živina, bez ktorej sa nepohneme. A tým pádom naozaj sa aj vie, najviac sa získalo mimochodom dát na bostonských bežcoch. Tí boli ochotní. Preto Zdeno Chára bežal bostonský. Áno, vlastne kvôli tomu to tiež urobil nejaký experiment. Zdenka. Pozdravujeme, ďakujeme, že bol u nás. A to chcem povedať, že naozaj tam sa tiež strašne veľa naučilo o tom, že kedy to telo viac potrebuje menej. Čiže opäť je to samostatná kategória veda v tekutiny a šport. Ale zas prídem na to, že naozaj nemôžeme to robiť podľa toho, že je nejaká tabulka, že teraz si budem čítať. Pretože to naše telo je tak individuálne nastavené, že proste to neplatí pre každého. To, čo platí pre jedného, neplatí pre druhého. Ja doplním to tak, môžem, že ja som presne toto zistila sama na sebe, keď som presne bežala ten polmaratón, teraz naposledy v Prahe. Tak ja za normálnych okolností, keď behám že okolo 10 km, alebo čo nepijem. Nemám potrebu proste nejakým spôsobom. Vždy sa napijem predtým, potom nechám, aby som bola teda hydratovaná a potom si to zabehnem bez nejakého zastavenia. Alebo čo? Zle sa zastavuje na toaletu počas behania. to si ani nenapadne. To ani nenapadne, ale že na tom polmaratóne som mala takú potrebu, že teda naozaj po tých 10 km sa napiť a tam aj sú tie stopy, hej, že treba potom piť. A napila som sa jedenkrát, dvakrát a začala som si všímať na sebe, že nedýcham správne. Že ako keby, že proste nerobí mi to dobre. Okay. A od toho bodu som si povedala, že bez ohľadu na to, že koľko mi tých zastávok pitných vybehne, že ja už sa proste nenapijem, lebo proste môjmu telu to nerobí dobre. Počúvala som svoje telo a naozaj som ako keby, že dobehla. Tá voda, ktorá mi predtým ma ťažila, povedzme, alebo mi robila trošku šarapatu aj s dýchaním, aj čo, ako keby teraz sa zliala tam, kam mala, a všetko bolo v pohode, mňa to trošku nakoplo vtedy, ale už som si povedala, okej, nebudeš piť, dobehneš to proste bez toho. Počúvala som svoje telo a dobehla som dobre. Super. A ešte keď si dala dýchanie, jak dýchaš? Lebo to je tiež veľmi podstatná súčasť. Nadýchujem sa nosom a vydýchujem ústami. A veľmi nedávaš nosom všetko? Snažím sa, ale po nejakej už dĺžke nie som to prejde potom ústami. Už som nie schopná. Akože na začiatku úplne v pohode, ale potom ako sa mi zvyšujú tepy, čo si samozrejme tiež sledujem, tak ako keby mám také, že... Že lepšie vydýchujem ústami a hlavne si dávam, mám rytmus v tom. Že sa sústredujem na to, ako vydýchujem. To je veľmi dôležité a to je len rada pre tých, ktorí tiež chcú začať behať. Dýchajte nosom. Naozaj je to prirodzenejšie, lepšie a zdravšie pre naše.
No hlavne sa určite, že nie, že nadýchovať ústami. No, to je to úplne najhoršie. Akože poďme vydychovať ešte, že to tolerovateľné, ale že nadýchovať sa ústami. Teda pridám do tej vašej party, ja si veľa pamätám ešte z toho behania. Ja si pamätám, že ja som začala vydychovať ústami až vtedy, keď už som nevládala vydychovať nosom. Takže bola to pre mňa taká záchranná brzda. Ešte ak dovolíte na záver, veľa sme tu rozprávali o aplikáciách a o hodinkách a ja by som možno chcela, aby ste... A prsteňoch, áno. Lebo mám taký pocit, že pri niektorých takýchto športovcoch sa stanú vlastne tie informácie z tých hodiniek nesmierne dôležité a až sa stanú na nich závislými. A možno, že je len taká rada, že od vás dvoch, ktorí aj jeden, aj druhý teda sa sledujete, že čo je z tých hodiniek alebo z tých aplikácií pre vás pri tom behaní to najpodstatnejšie? Čo je ten akože ukazovateľ, kvôli ktorému to robím? A čo môžeme na to zabudnúť, lebo cítite, že nás to zbytočne zväzuje a možno až príliš ovplyvňuje. Ja môžem za seba povedať, že ja som mala obdobie, kedy som mala hodinky, smart hodinky a bola som na tom závislá a vyslovene, že som ako keby to moc riešila a že ma to stále ma to nútilo ako keby mentálne v hlave, že ma to aj kopalo do športu, akože určite. Ale tiež som ešte ako keby nebola psychicky tak vyrovnaná na to, aby som s tým vedela pracovať. A doslova som sa vedome tých hodiniek zbavila. To boli smart hodinky. Potom som si kúpila vyslovene, že iba bežecké hodinky. Okay. Bez toho, aby mi tam chodili nejaké správy, maily, lebo to ma rušilo. To bolo, nechcela som to. No, ale začala som ako keby tú techniku až tak neriešiť a sústrediť sa na seba, na svoj dých, na ako keby, že vybehnúť do lesa bez mobilu, bez všetkého, proste len si to zabehnúť. Je to tak. A tým som si musela prejsť na to, aby som nebola na tom závislá, ale napríklad teraz, keď už viem, že mám opäť raz výzvy a že chcem potenciálne že zabehnúť maratón a takéto, tak už je mi jasné, že už tie hodinky s tými funkciami sú podstatné. Jasne. A teraz, aby som odpovedala na tvoju otázku, ja si sledujem tepy, to mi je úplne najdôležitejšie, pretože tam v rámci behu a v rámci tvojho nejakého toho srdca, tak máš kategórie, v akých sa má hýbať tvoj tep a to si treba sledovať, lebo tam máš proste, že v istej kategórii sa spalujú tuky, v istej kategórii proste... Kardio sa hýba. Áno, akože tam, to je celkom veľká veda za tým, to Laco bude vedieť lepšie, ale že naozaj treba sa tým zaoberať, čiže sledujem si tepy. Sledujem si rýchlosť, lebo ja už som v takom tom štádiu, že už mi záleží, že či zabehnem za 5-3 alebo za nejaký... 3-3. Ale polovica. Aj to si sledujem a potom samozrejme, že tú vzdialenosť, že kilometr, to je pre mňa podstatné, ale ostatné... Dobre, a teraz si vypočujeme názor docenta. Celý čas mi bežal film a neviem si spomenúť, a to už zistím, že som starý, už to má názov, táto závislosť na takýchto zariadeniach. Už to je, celý svet s tým má problém a naozaj začínajú byť normálne pomaly odvíkačky na toto a tak ďalej, lebo ľudia toto začínajú riešiť. Presne, ak si povedala, ty si to zastavila, ale nevedia to niektorí zastaviť a naozaj proste bez toho pomaly nevstanú, nespia, lebo ráno prvé pozrie, jak som sa vyspal i a rieši dáta a nie to, či naozaj, jak sa dobre vyspal. Takže to len k tomu, spomeniem si, keď spomeniem, dodám, ale náspäť k sebe, u mňa hrozne jednoduché, po infarte len púzy. Akože to ma zajímalo. Ostatné priznám sa. Toto som si vlastne zariadil a kúpil kvôli spánku. Topánku, aj ja presne. Presne. Toto, čo ukazovali, je ten prsteň, ktorý máte teda... Ktorý vládne všem. Jeden prsteň vládne všem. A je to teda o tom, že vám meria tep a... Všetko. Spánok primárne. Akože my sme si to obaja teda kvôli spánku A nestačí mi manžel? Je to dobré, ale... nepoviem nič. Dobre, som spolný znovu. A tam je skôr podstatné, že napríklad, čo je veľmi veľkou súčasťou behu alebo akéhokoľvek pohybu, podľa mňa je správneho trávenia, je proste regenerácia. A toto bola jedna z tých vecí, čo napríklad u mňa bol aj doteraz je, si priznávam, že najväčší problém. A na to som si ja kúpila tento prsteň. To preto, lebo som si uvedomovala, že ten spánok je alfou a omegou regenerácie na všetko. A tým pádom si sledujem, že ako spávam, ako mám ten REM versus spánok. Dobre, čiže... chytím sa spánku. Ako najneskôr, alebo kedy najneskôr mám ísť behať, predtým, ako pôjdem spať? Dobrá otázka, takto. Na to veda dala jasnú odpoveď, že naozaj pred spánkom šport nie je úplne optimálny, lebo naozaj ide aj o to, že nastúpia nielen hladiny adrenalín, noradrenalín, ale endorfín, aj dopamín a tak ďalej. Proste áno, ale. A opäť je tá individualita. Jasné. A to individuálne je naozaj tak, že niektorí, tak jak proste, napríklad, čo sa týka ľadovej vody,
musíme dať tému. Fú, krio. Jasné, to je, ja to si to chcem vyskúšať, takže potom sa budem pýtať. My doma robíme tiež, takže je to výborné, funguje to milión dát. No a tam sa tiež ukázalo, že ideálne je ráno. Ale naozaj sú takí, že pred spaním dá a proste spí lepšie. Jasne. Čiže je to individuálne. Behávaš pred spaním, to viem o tebe. Ano, zaspíš, ano. Alebo máš takú hodinu? Ja mám všeobecne, že trošku problém so spánkom, čo je aj jeden z dôvodov, prečo som si teda mám prsten, lebo proste ja nie som úplne človek, čo ľahko vypne hlavu, pracujem na tom, ale akože ten beh tomu medituj. Pomáha. Niekoho mi meditujem, ale snažím sa meditovať, čo tiež nie je úplne, je to jedna z víziev, ktorým čelím, ale nezaznamenala som rozdiel medzi večerom, kedy idem behať pred spaním versus kedy neidem. Že proste mám všeobecne problém so spánkom a beh na to nemá vplyv. Vplyv. Dobre. A tam len teraz ma napadlo, keď o behaní, tak odporúčam vrele, veľa podcastov má aj Kipčogi. To je neskutočné pre tých, čo tomu nevedia. Tomu by som inak najrychlejší človek, maratónsky. A on dal takú krásnu, sa ho pýtali, akože, ktoré veci v živote sú tie najdôležitejšie, dal tam, ale pre mňa bol ten najlepší a tým by sme mohli vlastne tak nejak urobiť tomu záver, že dávajte si aj vitamín N. A to je, že what does it mean, že aký vitamín N? A že N means no. N znamená vedieť povedať nie. Mm-hmm. Čiže aj to je veľká súčasť toho, aby sme potom vedeli zaspať v kľude a nerozmýšľali nad tým, že... A zastaviť to vlastne presne. Vtedy. Tak. Ďakujem vám, že ste to zastavili v tejto chvíli. Vitamínom N. Priamom prenose. Samozrejme, v prvom rade tebe, Kika, ďakujem naozaj, že si prišla. Ďakujem ti za tvoje informácie a vlastne tvoje skúsenosti, pretože verím, že aj dnešný podcast prinesol k nášmu tráveniu, jak zdravému črevu veľa informácií. Netreba sa báť športovania, netreba sa báť behania, tomu sme sa dnes chceli venovať a preto vám s Kikou, ale najmä s docentom Lackom Kuželom ďakujeme a želáme vám zdravé trávenie.